Ak chceš. Tak dobrý deň, milí kolegovia. Vítam vás na tlačovej konferencii k projektom, ktoré vláda pred pár minútami schválila za strategické investície. Viac už minister dopravy Jozef Raš. Nech sa páči. Áno, dobrý deň. Ako sme avizovali, dnes sme predložili na vládu prvé projekty, ktoré sme žiadali, aby boli zaradené medzi strategické investície v zmysle zákona, ktorý sme pripravili. Vláda konsenzuálne schválila prvých 16 strategických investícií z oblasti infraštruktúry. Samozrejme, pridali sa tam už z minulého zasadnutia vlády, sa tam pridala Prešovská nemocnica a dnes aj pani ministerka zdravotníctva tam dala Martinskú nemocnicu a nemocnicu v Banskej Bystrici. Čiže spolu s týmito máme už 19 projektov, ktoré idú benefitovať z nami predloženého, schváleného a účinného zákona o strategických investíciách. Tento zákon alebo tieto investície po tom, čo ich vláda schválila a zaradila ako strategické, budú benefitovať vo všetkých piatich oblastiach prípravných procesov. Ako som už predtým hovoril, je to oblasť posudzovania vplyvov na životné prostredie, oblasť povoľovania, to znamená územných rozhodnutí a stavebných povolení, oblasti majetkoprávneho vysporiadania, to znamená tzv. Vyvlastňovania, v oblasti posudzovania týchto investícií a v oblasti verejného obstarávania. Vo všetkých týchto piatich oblastiach sa dochádza k skráteniu lehôt, ktoré doteraz dohromady trvali okolo 8 rokov a veríme tomu, že tie projekty, ktoré sú na začiatku, budú trvať dohromady tá príprava okolo 4 rokov. Takto to máme zrátane. Ďakujem pekne. Teraz som pripravený zodpovedať na vaše otázky. Páči sa. Podľa akého kľúča sa vyberali vlastne tieto projekty? Pretože sú tam také zdanlivo, ja neviem, tie také dôležité D1, Turany, Hubová, D3000, tie sú asi z medzinárodného hľadiska dôležité. A potom sú tam tá R4, R4, čo ešte sa ani nestavia, pokravujem. Rozumiem. Práve tie projekty, ktoré sú na začiatku prípravy, tak tie z toho zákona budú benefitovať najviac, to je prvá vec. Druhá vec, všetky tieto úseky, ktoré tam dnes máme, sú súčasťou tzv. TEN-T koridorov európskych. To znamená, tu máte odpoveď na svoju otázku, sú súčasťou TEN-T koridorov, ktoré priamo smernica Európskej únie označila, že majú byť spracované formou strategickej investície, aby tam boli skrátené prípravné procesy. Vieme nejakým spôsobom kvantifikovať teda prínos toho, že boli týchto 16 projektov zaradených medzi strategické investície? Dá sa to nejak zhrnúť? Kvantifikovať peniazmi? Časom peniazmi. Časom. Časom som vám to kvantifikoval. Každý z tých projektov je v rôznom štádiu rozpracovanosti. To znamená, benefituje najviac ten, ktorý je na začiatku, pretože môže benefitovať zo všetkých piatich oblastí. Tie, ktoré sú na konci, budú benefitovať pravdepodobne už len z verejného obstarávania a tie, ktoré sú v žltom fidiku, tak tie budú benefitovať ešte aj z stavebného povoľovania. Áno. Mám skúsiť tým D3-kám, tam sú 4 úseky, ak sa nemýlim. Experti ale hovoria, teda majú také dve výhrady. Jedna je, že vlastne tam už je to v celkom dobrom procese, že už sa tu skoro stavia, alebo minimálne tam sú už vybratí nejakí teda stavitelia. Takže už by možno ten zákon veľmi nepomohol, že už tie investície. A druhá výhrada je, že sa tam obstaráva sa na najnižšiu cenu. Výhrada odborníkov, ktorí zjavne nemajú vôbec správne informácie, pretože D3-ka je v štádiu, kedy sa spúšťa verejné obstarávanie, nie sú vybratí zhotovitelia, ani jeden nie je vybratý. To znamená, tu máme tento moment, to znamená v oblasti verejného obstarávania. A ďalšia vec platí tá, že idú tieto všetky tri úseky žltým fidikom, to znamená, bude tam ešte ten benefit toho stavebného povoľovania a územného rozhodovania. Poďme ďalej, prosím. Správne. To je to rozporové konanie, ktoré mám teraz o jednej. Je tam hromadná pripomienka verejnosti. Ideme absolvovať rozporové konanie. Nechceli sme to predkladať bez vyriešeného rozporu. Ja ešte, ak by som mohol, rovnako cez pripomienkové konanie prešla aj časť D1-tky Sobrance po hranicu s Ukrajinou. Tam je tiež nejaké rozporové konanie? Nie. A by ste mohli povedať aj niečo viac k tomu projektu, ano. Lebo zatiaľ o ňom veľa nebolo informácií. Áno, tam máme záver štúdie, ktorá vybrala, ktorá predložila 8 trás. To znamená, nedá sa určiť strategická investícia bez toho, aby sme mali vybranú jednu konkrétnu trasu, nakoľko musíme vedieť katastrálne územia a konkrétne parcely, cez ktorú
cez ktorú tá trasa povedie. To znamená, tuto čakáme na to, aby sme z tých, myslím, že máme užší výber teraz dvoch trás, vybrali tú jednu a následne to zaradíme ako strategickú investíciu a verím tomu, že na prvej vláde budeme následujúcej už to budeme vedieť predložiť. Rovnako ako tunel Karpaty v prípade, že sa nám podarí odstrániť rozpor. A to je nejaká dohoda s ukrajinskou stranou, že tento projekt pôjde nejak prioritne? Žiadnu takú dohodu neevidujem. A čo teda ten zvyšný úsek od Košíc po Sobrance? Od Košíc po ukrajinskú hranicu je veľmi dôležitý úsek D1, nakoľko, už som to niekoľkokrát spomínal, je tento úsek nielen do budúcna bude pravdepodobne veľmi kľúčový či pre obnovu Ukrajiny, ale on je aj kľúčový dnes pre obnovu, pre obranu našej východnej šengenskej hranice. To znamená, že ja si myslím, že tento úsek bude mať, bude kvalifikovaný na to, aby sa dalo žiadať na ňo peniaze aj mimo klasických fondových štruktúr, to znamená, či už z military mobility práve pre tú obranu, či už do budúcna z peňazí na obnovu Ukrajiny. To znamená, tam je skôr tá diskusia o tom, že tak dôležitý úsek pre tú hranicu by sme mali vedieť si odfinancovať aj inak než vlastného štátneho rozpočtu. Nie. Pracujeme na tom. Samozrejme, všetky tie, viete, dnes máme situáciu, kedy aj by sme chceli stavať viac a máme málo povolených vecí, to znamená, máme málo vecí, kde môžeme tú infraštruktúru začať okamžite stavať. Myslím si, že moja úloha bude vtedy správne splnená, keď budeme mať viacej povolených a pripravených a zazmluvnených projektov, než máme peňazí. To je cieľ, ktorý chcem dosiahnuť. A potom už môže, či už vláda, rozhodovať o tom, že na tento projekt dáme peniaze, lebo je prioritný a na tento nedáme peniaze, lebo až tak prioritný nie je. Vtedy budem považovať svoju úlohu za dobre splnenú, keď budeme mať tých projektov na stole viacej, nech ich dokážeme zaplatiť. Momentálne tá situácia je naopak. Pravcovia, že majú málo kamionistov, chýba im nejakých 12 000, takže máte niečo pripravené, či by ste tomu pomohli, alebo to je v režii trhu? To je v režii iného ministerstva, myslím si. Mal som takú otázku, že či my sme vydali pokyn na takéto práce, nevydali sme takýto pokyn, to znamená, že železnice pravdepodobne robia svoju každoročnú robotu pravidelnú, čiže k tomuto sa vám neviem vyjadriť. Nesúvisí to nejako s tým, a ak im to s tým súvisí, tak to je otázka na nich. Ďakujeme vám veľmi pekne. Ďakujeme veľmi pekne. Žiadne. Myslíte... Aha, prepáčte, technická pripomienka tam bola jedna a síce uložilo sa predsedovi vlády, aby zverejnil v zbierke zákonov tie investície, ktoré boli schválené. Bola to len technická záležitosť, lebo musíme to zverejniť v zbierke, aby tie investície mali to osvedčenie a mohli sme s tým pracovať ďalej. Veľmi pekne ďakujeme za všetko. Ďakujeme, dovidenia. Ešte sa dovidenia.